8. júna sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na ďalšom pravidelnom rokovaní. Všetkých 13 prítomných poslancov schválilo predloženie žiadostí o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie 4 projektov, zabezpečenie ich uskutočnenia a finančných prostriedkov na ich spolufinancovanie. Aj vďaka takto získaným zdrojom sa bude môcť zrealizovať modernizácia technického stavu a vybavenia odborných učební i vybudovanie školskej knižnice v ZŠ Bernolákova. Z príslušného finančného príspevku sa bude môcť uskutočniť aj regenerácia vnútrobloku sídliska Mirka Nešpora s uplatnením princípov tvorby a ochrany zelene, ako aj vytvorenie bezpečnostných zón v meste Holíč. Do programu rokovania sa dostala aj otázka Domu kultúry. Sme mali za objednané a zadané požiadavky na statikov a súdnych znalcov v obore stavebníctva. Dnes vieme, že staticky ten kultúrny dom nie je až tak v najhoršom stave, ale rozpočet na jeho revitalizáciu a rekonštrukciu je v objeme plus mínus 1 000 000 €. Ale to je iba nástrel, samozrejme, keďže sa jedná o starú budovu x desiatok rokov, zase sa môže otvoriť a určite to nebude menej, ale asi viacej. V uplynulých dňoch sa priamo v Dome kultúry uskutočnilo pracovné stretnutie predstaviteľov mesta s poslancami zastupiteľstva a členmi príslušnej komisie. Urobili sme takú exkurziu po všetkých tých priestoroch kultúrneho domu. Na vlastné oči sme videli, v akom je to všetko stave. Áno, že bohužiaľ to 20-ročné nič nerobenie s tým, neinvestovanie a len riešenie drobných kozmetických úprav a raz, lebo dvakrát, pokiaľ bola narušená tá statika strechy, tak sa museli urobiť vážne opravy, aby sa nezbortil celý strop. Takže toto sa všetko na tom podpísalo. No a teraz po tej exkurzii, tak sme si sadli asi na nejakú polhodinu, o 3/4 hodinu a vyhodnotili celý ten stav, že čo ako ďalej. No a dospeli sme k tomu záveru, že keď to ležalo 20 rokov, nebudeme sa baviť teraz o nejakej demolícii, deštrukcii, poďme sa baviť konštruktívne, budeme hľadať možnosti a zdroje, či sa nejaké nájdu na opravu tohto objektu. Poslanci tiež schválili zámer projektu, ktorého cieľom je vybudovanie cyklodopravnej trasy Holíč-Kátov v Rádište Skalica. Zároveň odsúhlasili účasť mesta Holíč v občianskom združení Cykloeko, tvorenom menovanými obcami, zmluvu o založení a stanovy tohto združenia. Na rokovaní oboznámil primátor o ukončení druhej etapy rekonštrukcie chodníkov a komunikácií na ulici Mirka Nešpora, kde vznikli aj nové parkovacie miesta. Z ušetrených zdrojov, ktoré vygenerovala verejná obchod, respektíve verejné obstarávanie, sú zdroje ešte vo výške okolo 90 000 či 100 000 €, tak sa ide realizovať tretia etapa. Poslanci dostali návrh na stôl, kde bola na plániku zakreslená tá tretia etapa. Prešlo to bez pripomienok, takže tá by sa mala zrealizovať teraz niekedy v letných mesiacoch. Vrcholí verejné obstarávanie na cestu, ktorá by mala prepojiť ulicu Márie Terézie, respektive sídlisko Márie Terézie s tou jednotkou výpadovka na Kopčany, ano, aby sme toto zokruhovali. Predpokladám, že so samotnou realizáciou stavby tejto cesty by sa malo začať niekedy v polovičke júla a maximálne do konca prázdnin by to malo byť hotové. A taktiež ten úsek od hlavnej cesty okolo štátnej polície po ten parovod, čiže zhruba úsek 250-300 m, sa bude teraz realizovať rekonštrukcia v období 26 až 29 jún. Ako primátor ďalej uviedol, očakáva sa, že mesto Holíč by v najbližšom období malo uspieť so žiadosťou o nenávratný finančný príspevok na realizáciu druhej etapy bylinkovej záhrady vo výške okolo 456 000 €.
Táto etapa bude mať taký edukačný charakter, bude tam ten naučný drevený chodník cez ten zámocký rybník. No a samozrejme prilahla tá infraštruktúra, či už osvetlenie, lavičky, chodníky mlátové a tak ďalej a tak ďalej. No a taktiež, zatiaľ to je hovorím neoficiálne, dúfam, že to bude všetko tak, jak má byť, jak som nakúpil tie informácie. Sme mali byť úspešní aj v žiadosti ONFP z rezortu Ministerstva kultúry, čo sa týka rekonštrukcie objektu zrkadlovou proti tabačiarni, čiže koniárne. Je tam rozpočet, mali sme rozpočet síce okolo 1 000 000 eur, dostali sme zhruba polovičku, alebo bola nám pridelená hodnotiacou komisiou polovička. Samozrejme, závisí to ešte od podpisu štatutára, čiže pána ministra. Budeme rozmýšľať v prípade, až to bude mať na papieri, ako ďalej s tou ďalšou etapou tej rekonštrukcie, ale vidím jedinú schodnú cestu a to je kombinácia finančných mechanizmov, jak z rezortu Ministerstva kultúry, tak z morských mechanizmov, kde sme boli pred 2 či 3 rokmi úspešní pri realizácii opravy bastiónu, za ktorý tá spoločnosť, ktorá tú súťaž vyhrala z Moravy, z Brna, dostala minulý mesiac to bolo, bol som pri tom ocenenie ako stavba roka juhomoravskej firmy v zahraničí za túto realizáciu rekonštrukcie toho bastiónu, stavbu roka od ministra výstavby Českej republiky a od hejtmana juhomoravského kraja. Takže sme sa trošku zviditeľnili aj v historických zemích moravských a českých. Zastupiteľstvo schválilo aj dohodu o partnerských vzťahoch a spolupráci medzi mestom Holíč a mestom Malojaroslavec z Ruskej federácie. Dokument bude slávnostne podpísaný za účasti oboch zainteresovaných strán v predvečer tohtoročných tereziánskych dní. Poslanci schválili aj udelenie ocenení v roku 2017 v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč. Na slavnostnom mestskom zastupiteľstve v rámci tereziánskych dní si čestné občianstvo Holíča prevezme dlhoročný predseda miestneho spoločenstva Hložany Jan Bohuš. Cena mesta bude odovzdaná Oldrichovi Vitáskovi. Cenu primátora si prevezmú Ladislav Kukliš, Jan Cvečka, Marta Richterová a basketbalový oddiel MŠK BO Holíč.